Takže dobrý deň, pani ministri, vážne publikum, ako komunistický pohľad do 25 rokov revolúcie. Som rád, že môžem stať s projektom, ktorý som nazval Nebojte sa zlietniť. Keď ma organizátori oslovili s touto ponukou, tak mi dali dve úlohy. Povzbudiť slovenské firmy v tom, aby sa nebáli ambicioznych plánov a podeliť sa o nejaké skúsenosti, ako za to obdobie, ktoré venujeme tomuto projektu, čo sme dospeli, že sme sa naučili, čo vieme. Takže ja sa zvládol ten čas a pokúsim to nejako urýchliť. A hneď na úvod, dokonca mi tá vsúka z toho videa padla veľmi bol, pretože tento projekt je s tými 25 rokmi veľmi úzko spojený. Som strašne rád, že to vidíte len tak skromne ako vždy. Je môj spoločník, co-founder, priateľ, brat Štefan Klein, ktorý poprosím tam dozadu, keby ste ho zaplieskali. Pretože ten projekt začal pred 25 rokmi ako vyjadrenie obrovskej túžby po slobode. V tom čase to bola snaha cestovať, spoznávať nové veci, zisťovať nové okolnosti a nemôžeme cestovať. Tá bariéra technologická nebola problém v doprave, bol problém v politike, tu kúsok od Dunaja boli štáty deboti, nebolo možné cestovať a Štefan začal rozmýšľať, že sa odpútať do tohto ako utiecť, takže to bude, nejak mi to vypadá. Ja som v tom, nejak cítim sa ako odbora pred zákrokom s týmto, ja som v tom čase, budem do švenských, potom sme sa znali a to naše priateľstvo vlastne trvalo tiež čas. Štefan medzi tým skúšal vo svojich veľmi skromných podmienkách naozaj osobnej garáže, ateliéru, projekt, ktorý všetci pokrovali za veľmi naivný, častokrát nezmyselný. Štefan za mnou prišiel niekedy v roku 2009 a 2010 sme začali sa rozprávať o tom, že poďme založiť firmu. Nemusím povedať, že on je ten akokoľvek investor, ale že som začal ako investor, pretože prvé 3 týždne ma odhováral, že to je strašne rizikové, že môžem prísť do peniaze a my to naozaj nerobíme, ja som to je môj problém. Tak nakoniec sme sa dohodli, že ideme do toho. Toto je Aeromobil 2.5, ktorý slúžil ako analogový test, ako pre-prototype. A s tým sme ako veľmi skromní chlapci do Slovenska vyrazili nie do úplnej tmy, ale do Montrealu, kde nás pozvali odborníci z NASA, aby som prezentoval Aeromobil na veľmi úzko odborne zameranej konferencii, kde boli odborníci z NASA, z Boeingu, Airbusu, Privatek. A tam sa udialo niečo, čo bolo pre nás veľmi zázračné, pretože získali sme obrovský rešpekt, obrovský kredit a bolo to na základe jedného videa, ktoré sme tam priniesli skromne na Uzbeku, či s tým, že nebudeme vám ukazovať nejaké vizualizácie, nejaké matematické modely, ale ukážeme, že ten sen, ktorý mimochodom Moskva sa pokúša dobiť skoro 100 rokov, sa nám naozaj podarilo spraviť aj v skromných podmienkách. Niekde na Slovensku z ich pohľadu Inemidlové nové sme dokázali spraviť niečo, čo funguje. Takže okamžite rozpútalo po obrovský ohlas všetkých globálnych technologických médií. Mimochodom, včera, keď sme na Google, bol pre nás nový deň, poprvýkrát, keď zarazil Google Car, tak indexuje to ako prvé Aeromobil a mnohé tie projekty, ktoré boli military, vládne, v Spojených štátoch a všelikade sú dneska pod nami. Ďalšia taká aktuálna technologický údaj. Včera na americkom Facebooku Trending Topics bol číslo 1 nový iPad, ktorý hlásil Apple a číslo 2 bol Aeromobil. Globálne boli prvé desiatky, takže celkom gratulujte. Ďakujeme. Som strašne rád, vlastne všade tých médií naozaj neskutočné množstvo Slovenskej Slovakia, Slovak Innovation Slovensku, takže popri tom robíme na to brandingu Slovenska si našich skromných podmienok nejakú podporu. Ale ja ešte poprosil, tam vypadlo z tej prezentácie, tu niekde to video, ktoré mnohí považujú za to nové, tak ja mi pozorím to video. Je presne spred roka, aj pár týždňov. A tým sme nemôžu povedať tomu teátre, že naozaj existuje niečo, čo sa považuje na špatálne parkovacie miesto. Dá sa tu jazdiť po meste. Vyzerá to dobre, pretože pri doprave je to už nejakú účinnosť, ale emócie.
roka. Aj s týmto veľmi skromným, ako to vyzvané Hadraplán, to je Kozenkávo, bola to druhá konstrukcia, potiahnutá leteckým plánom, ktorá slúžila na nové testovanie, tak dokázali, že to funguje. Veľmi bezpečne pristáva. Takže tá odvaha, ktorú spomínal aj pán Marko, bola veľmi dôležitá a tá spôsobila toto, čo vôbec nebolo plánované, pretože ten náš pôvodný plán bol naozaj v tichosti to predviesť tým globálnym konštruktérom, industry expertom v Montreale a potom sa vrátiť zase za listovacie dosky a do ateliéru a pokračovať. To nás ale prinútilo postaviť okamžite veľmi veľký tím, takže to, čo sa odohralo, okrem nás dvoch ako co-founderov sme začali do toho týmu naťahovať ďalších ľudí. To je iba čas, ktorý prišli, ako strašne rád, že sa to myšlenky nechali natknúť. Ľudia, niektorí z nich boli moji bývalí klienti, niektorí ľudia, ktorí som spoznal v rôznych iných etapách života a mnohí boli ochotní jednoducho z hodiny na hodinu do toho projektu ísť a spraviť z neho naozaj svetový slovenský úspech. Momentálne sme v štádiu budovania kontaktov. Musím povedať, že veci, ktoré vyzerali úplne až nepredstaviteľné, vyskladali obrovskú podporu, pretože regulácia je pre nás úplne kľúčová. Ako zvyknem hovoriť, potrebujeme fúzovať 100 rokov byrokracie na ceste a 100 rokov byrokracie vo vzduchu. Takže už jednáme s EASO, čo je European Aviation Safety Agency. Sme zakladnúci člen takého rovnakého body v Spojených štátoch, ktorý bude riešiť problematiku flying cars, kde popri Boeingu, NASA, Terrafuji sme narovnali ako 4. člen, jednáme s JRC a s mnohými ďalšími inštitúciami. Na jar som bol mesiac v Silicon Valley, začal som hovoriť s prvými možnými investormi, pretože za to je to stále financované iba 25 rokov života Štefana Kleina mojimi peniazmi. Tieto, ktorí rokujeme už s investormi, ktorí sú vyslovene z industry a sú z Fortune 500, takže získalo to už naozaj nielen ten vnem a dojem nejakej kuriozity niekde zo Slovenska, ale naozaj seriózno biznisu, že chcem zaťažovať všetkými našimi applications a cieľovými trhmi. Je to len dôkaz toho, že za ten rok sa dostali naozaj z fázy Hadraplánu do fázy veľmi seriózneho biznisového projektu. Popri tom zistujeme mnoho vecí, o ktorých som sa rád podelil, pretože aj teraz počas tej cesty v Spojených štátoch som videl, že na Slovensku je spústa naozaj nesmierne talentovaných, iniciatívnych, odvážnych ľudí a to, v čom to bolo skvelé, nie že dokázali tú krajinu na americkej pôde ako niečo, na čo môžeme byť hrdí a sme dokázali medzi sebou zdieľať mnoho skúseností, takže jedna z veľmi dôležitých vecí z toho je kredibilita. A keď ukážeme, že existuje, to funguje, tak je stále pochybnosť, či to dokážeme niekde do Slovenska spraviť globálne. My o pár týždňov predstavíme naše advisory board, máme tam prvé 4 mená, sú to naozaj obrovské mená, na ktoré som veľmi hrdý. Nemôžem ešte zverejniť, ale online sa k tomu dostanete o pár týždňov a sú to ľudia, ktorí nám už teraz pomáhajú budovať obrovskú kredibilitu aj na strane industries, aj na strane investorov a tomu projektu dávajú obrovský rešpekt. Už toľkokrát spomínaná premiéra sa odohrá pre mňa opäť veľmi symbolické pre Štefana, pretože ako sme pred tými 25 rokmi hľadili cez ten Dunaj do slobodného sveta, tak teraz na druhom brehu predstavíme a dostali sme obrovské pozvanie od Pioneers popri mnohých iných, čo je taký jeden z tých najväčších európskych technologických festivalov. Na ňom sa odohrá premiéra aj fyzicky aeromobilu 29.10. za účasti vyše 2,5 tisíc expertov od venture capitalov, technológov, budú tam ľudia z NASA, takže je to dostatočne atraktívne fórum. Bude to online prenášané Bloomberg TV, takže bude možnosť to pozerať aj na diaľku. A to bola asi tá aktuálna situácia, keď sledujem tam ten čas, takže budem sa snažiť byť veľmi produktívny, efektívny rečník. Bol som požiadaný o to, že som sa podelil o nejaké svoje skúsenosti. Takže som bol nejakého desatora, tak väčšina funguje. Naozaj toto je úplne najpodstatnejšie z môjho pohľadu. Ak neveríte, nerobte to. Ak neveríte v sebe, že to vydržíte, že to dáte, že to dokážete presadiť, ak neveríte týmu, ktorý vy musíte postaviť, vy musíte motivovať, vy musíte natchnúť a myšlienke, ktoré chcete presadiť, tak to nerobte. Lebo stratíte čas, veľa energie, možno aj peňazí a budete smutní. K tomu veríte, robte to, je to fantastické. Momentálne zažívam s celým tým týmom asi najkrajšiu etapu svojho života.
Veľmi dôležité, vy, ktorí ten projekt riadite, vy, ktorí predstavujete, musíte natknúť všetkých okolo seba preto, aby sa to projektu zúčastnili a zároveň musíte nechať, aby ten projekt naďalej zdokonalovali. Pretože každý do toho projektu príde, tak ho chcete kvôli nejakým vlastnostiam, schopnostiam, uvažovaniu a vďaka týmto kvalitám ten projekt môže spraviť lepší, úspešnejší, dokonalejší. Nechajte ich to robiť a uvidíte, ako to pôjde veľmi rýchlo dopredu. Dajte si o sebe vedieť. Ak vám neveria doma, choďte do sveta a presviečajte. Tento projekt som spomenul, bol 24 rokov na Slovensku považovaný za nejakú podinnú kuriozitu, nikto to nebral vážne. Všimli si nás potom ľudia z NASA, tí nás pozvali do toho Montrealu a v tej chvíli nastalo naozaj pre nás mediálne peklo, ktoré vás zvládame. Snažíme sa teraz utlmovať, pretože už nechceme ukazovať rok staré video, rok staré fotografie, a chceme ukázať ten nový príbeh. Čo nás teší, že spätne aj Slovensko, táto krajina začala zistovať, že má niečo, na čo môže byť hrdá. Momentálne sa začali konať veci, ktoré verím, že budú na prospech a že môžeme pomôcť prezentovať Slovensko ako krajinu, ktorá tie autá nielen vyrába, ale dokáže vymýšľať a také, ktoré sú lepšie ako ktorékoľvek iné na svete. Veľmi dôležité je jasne formulovať. Keď sme schopní jasne formulovať svoju víziu, svoj produkt a svoj biznis plán, neúspejete. Nad týmto sedíme hodiny a týždňa, mesiace a neustále sa snažíme čo najpresnejšie pomenovať. Zvlášť kvôli tomu, že sme taká kuriozita ako film o Jamesovi Bondovi, dokázať presvedčiť, že nie je to nejaká kuriozita, ale je to niečo, čo seriózne sme presvedčení zmeniť v globálnom meritku osobnú prepravu. Ten piatý, analyzujete všetky dáta. Sme na pôde akcie Google, s ich nástrojmi sa viete dostať v informáciách, o ktorých častokrát netušíte, viete trackovať vás, konkurenciu, viete zistiť, čo sa deje, ale zároveň, ak robíte naozaj zlomú inováciu, tie dáta sú schopné pokrývať iba ten momentálny stav. Musíte mať odvahu a schopnosť vidieť aj za tie dáta a vedieť svoju intuíciu. Takže kombinujte aj hard data, ale zároveň, pokiaľ robíte nejakú veľkú inováciu, tak to kombinujte s vlastnou intuíciou. Toto je pre mňa strašne dôležité. Ja som veľmi rád, že aj v tejto chvíli a z tohto miesta môžem poďakovať, že s nami robia tí najlepší. My od začiatku máme naozaj ambíciu nielen teraz dokázať, že autá vedia lietať, ale dokázať, že autá vedia lietať a tým vedia vyriešiť spustu problémov, ktoré dneska ľudstvo má z hľadiska dopravy, pretože ísť od A do bodu B je obrovská oštara. Či idete do Prahy a strávíte 5 hodín na D1, alebo idete 500 km lietadlom a tá cesta je najkratšia a strávite spustu hodín niekde v veľmi nedôstojných podmienkach na letisku, tak to je tá naša vízia, že sme dosiahli potrebovať s najlepšími. Nepodceňujte možnosť robiť s najlepšími. Tak ako sa snažíme každý dostať do týmu najlepších programátorov, technológov, dizajnérov, tak ako tie biznisové stránky, keďže je to biznisová konferencia, som strašne rád, že máme od začiatku veľmi silných podporovateľov, expertov. Tam vidím pani Brichtovú, ktorej kancelária od začiatku nám pomohla ochrániť naše IP, čo sa v týchto týždňoch ukazuje ako kľúčová vec, spolu s londýnskými Finegermi. Máme podaných niekoľko globálnych patentov, ktoré nás už dosť chráni v tejto chvíli, že nás v posledných týždňoch ako biznis partneri podporuje KPMG a Hanoveria. S týmito firmami sme takisto schopní na ten projekt poslať globálne ďalej. Čas je naozaj relatívny, to by mi Štefan Klein určite rád potvrdil a tento fakt, čokoľvek si naplánujete v takomto startupe, sa ukáže ako buď veľmi pomalé alebo veľmi rýchle, takže musíte s tým rátať. Riskujte. A pokiaľ robíte veľkú inováciu, tak bez riskovania nedosiahnete nič. Najväčším riskom je neriskovať. Pri startupoch, okolo ktorých je teraz strašný hype, čo si myslia teraz, že investujem nejaké peniaze na tú startupu a budem druhý Zuckerberg, tak je to jednak nepravde, je to naivné, na tým strašné roboty. Peniaze sú prostriedok, nie sú cieľ, takže na to tiež treba zabúdať. A toto je niečo, čím sa ja snažím veľmi riadiť a tým aj infikovať všetkých okolo seba, aby sa našli pre tú myšlienku. Cez deň riešte tie problémy, ktoré sa objavujú aj spústa, ale v noci snívajte o zajtrajšku, o bezko sa nepoďte ďalej. To desatoro, keďže mojím zvykom je sa snažiť všetko zistiť, prečítať, porozprávať sa, pochopiť a potom sa riadiť vlastnými rozhodnutiami a poporadiť s týmom, tak v
konečnom dôsledku nechajte si radiť a rozhodnúť s vami. Tá najväčšia sloboda, ktorú máte, je sloboda vlastného rozhodnutia a moje kredo je sloboda, to znamená schopnosť niesť zodpovednosť. Takže nebojte sa zlietnúť a dá sa to. Ešte posledná vec, môžete poďakovať Rastovi Kulíkovi, ktorý ma všetkými online-ovými aj offline-ovými prostriedkami, telefonátmi, osobnými intervenciami presvedčil, aby sme dneska sa doniesli fyzický aeromobil. To žiaľ nebolo možné, keďže ho predstavujeme o pár dní v tej Viedni, ale od tejto chvíle tam pred budovou je presná kópia toho už nového 1:10, takže budú mať záujem, ktorý tam môže vidieť. Takže ďakujem ešte raz.